10 sekúnd na to, aby si vybral, že čo chceš kúpiť a budget je 100 euro. 100 euro? Nejakú voňavku. Voňavku? No. Kde? Jak sa volá? Dobre, ideme. Fan parfuméria, voňavka, budget 100 euro. Za akým účelom voňavku? No, lebo smrdím niekedy dosť. Hormóny, okej. Ešte necítim žiadnu voňavku. Pánske, poďme na to. Môžem ti odporučiť? Áno, môžeš kľudne. Čo ti to pripomína? Citrón. Je to levandulová voňavka, ale Aha, no. akože toto je ešte taká klasika. Áno. Môžeme vyskúšať. Daj, papierik. Pozri, ako to strieka. To je jak... Druhé miesto. No, hej. Dobre, teraz bojová úloha. Čo si o tej voňavke myslia dievčatá? Podľa, že je dobrá, taká svieža. Myslíš, že máš doma lepšiu, alebo nie? Asi určite nie. Ja na to totiž mám vkus, ale každopádne sa aj sprchujú. S náhodou členom Mobile Foxu nie si? Nejsom. Ani nás nesleduješ? Fú. Určite sleduje a ak na budúce chcete byť vo videu vy, tak mi napíšte do komentára a možno vás zoberiem.